Čaute. Čaute. Moje meno je Škrupo. A moje Vix. A my máme taký plán. Budúci rok, v roku 2026, sa vo februári chystáme na takú dlhšiu, špeciálnejšiu cestu. Tí, ktorí nás poznáte, tak už trošku cestujeme. Viktor trošku viacej, ja som sa k nemu tak nejak pridal. Ja som spokojný. Hej? No jasné. No daj by ne. A vy s nami môžete sledovať túto cestu, ktorá je... Dúfam, že tiež tak tomu pôjde to kolečko predné. Mám obavy, že občas asi hej. Takže ako vidíte, chceme si kúpiť v Pakistane tuk-tuk a prísť s ním na Slovensko. Cesta bude mať, myslím, že okolo 8000 km, tak nejak som to naplánoval. Začíname teda v Pakistane, pôjdeme cez Irán, a potom Azerbajdžan, Gruzínsko, do Turecka, nejaké Bulharsko tam bude, myslím, že Macedónsko, Rumunsko, Maďarsko a nakoniec pôjdeme na nejaké pívečko v Bratislave, to vidím asi. Takže takto. Tak to bude určite, alebo to zakončíme nejakým koncertom, to sa ešte rozhodneme. Samozrejme, my ideme teraz pripravovať tú cestu, keďže ideme budúci rok vo februári, tak môžete sledovať ako keby celé tie prípravy na našu cestu. Není to jednoduchá cesta, už sme zisťovali nejaké veci ohľadom tej nejakej legislatívy, o tom, ako funguje tá kúpa toho tuk-tuku. No to byrokracia, tie papierovačky, akože to bude docela peklo, že vidím to na pár mesiacov asi. Preto začíname už teraz a preto začíname aj s týmito videami, aby tí, ktorí ste možno vedeli nejakým spôsobom poradiť, nám poradíte a aby ste mali od nás nejaké informácie, že ako prebieha táto naša príprava. Samozrejme môžete na tomto kanáli buď YouTubeovom alebo Instagramovom sledovať aj naše cesty, ktoré máme teraz. Budúci týždeň, už je tu strašný bordel, budúci týždeň sa chystáme do Vietnamu, precestovať sever Vietnamu na skútroch ešte raz, lebo minulé, jak sme tam boli, tak pršalo. Teraz má pršať zase, takže tešíme sa veľmi, ale nebude určite, to dohodneme nejak, vybavíme. A potom môžete sledovať ešte ďalšie naše cesty, ktoré tento rok bude ešte tých ciest docela dosť. Tak, držte palce, sledujte a prípadne sa ozývajte. Ďakujeme, čaute. Čau. Dobre. Ja som spokojný veľmi. Asi áno. Že skúsiť pustiť, že jak si to